chodník a cesta v dedine, v meste nie sú ľavicové ani pravicové. Buď fungujú, alebo nefungujú. A zodpovedný vodič je ten, kto rešpektuje pravidlá. My máme absolútnu zhodu. S predsedom parlamentu, s ministerstvom vnútra máme absolútnu zhodu. My sme prišli k nejakým kompromisom ešte v priebehu medzirezortného pripomienkového konania, ale ten zákon je naozaj že pripravený odborne, kvalitne, tak aby pomáhal našim obyvateľom. Na tomto zákone sa tvrdo mákalo rok a pol. Prešiel štandardným legislatívnym procesom, bol schválený akceptovaním pripomienok na hospodárskej a sociálnej rade, prešiel aj vládou. Každý, kto si tento návrh pozrie, je jasné, že meranie rýchlosti nebude o tom, aby sa na základe svojvôle niekde osadzovali automaty na zárobok. Ak sa pozrieme na to, ako sú tieto parametre nastavené v iných krajinách a ako sa to chystá na Slovensku, je jasné, že pokuty za rýchlosť nebudú alfou a omegou pre bezpečnosť, ale je preukázateľné, že tam, kde boli v minulosti inštalované merače rýchlosti, tam tie pokuty klesajú, príjmy obcí klesajú, pretože ľudia sa naučili jazdiť disciplinovane. Bol som na stretnutí, kde boli poslanci z koaličných strán a vyrušili ma niektoré stanoviská aj opozičných poslancov. Je preukázateľné, že mnohí mali názor, ktorý povýšili nad návrh samotného textu. Nie je pravda, že si obec môže dať merač rýchlosti kdekoľvek. Nie je pravda, že to bude o svojvôli starostov. Absolútne nie je pravda ani to, čo niektorí hovorili, že ak to teraz zavedieme, tak to bude iba bankomat pre samosprávy. Nič z toho neplatí, za tým si stojíme a presne o tom bude okrúhly stôl. Ak majú takéto pocity alebo názory, nech prídu argumentovať, nech sa pôjdeme konfrontovať preto, aby tento zákon mal čo najväčšiu podporu nie iba koaličných, ale aj opozičných.